Svrbice muži. Čakáme na strojníka, áno? A? Pripraviť sa, pozor! No, pridaj. Bolo povedané, že dobré. Jeden z domácich usporiadateľov. Áno, veľmi dobré. Laviterči výsledný 22:00. Nemá fixku, nemôže zapísať, konečná smutná je z toho. Pohľadáme, Dušan, máme fixku? Nemáme fixku. Požičali by sme fixku, ale nemáme fixku. 22:00, výsledný čas na ľavom terči pravý je 21:56 a osobná pochvala Halanovi, ktorý bežal s rozdeľovačom. Málo kedy sa stane, že rozdeľovač vybehne skôr ako prúdiari. On vie, o čom hovorím. A oni sa mi už hrozia. Radošina muži klasika, za nimi Prázdnovce ženy klasika, Veľké Rypňany muži športoví, potom s 12 Bojná muži klasika a Radošina muži športový tým, za nimi Lužianky s tým smajlikom napísaným na tabuli ženy klasika, potom Urmince ženy športové. Je toho naozaj ešte veľmi dosť, nie sme ešte ani v polovici prvého kola, budeme mať 2 kola a pozerám, že 19 tímov zapísaných v kolónke. Budeme musieť asi aj prípravu trošku ponaháňať, aby sme stíhali dnes tú už spomínanú nočnú pohárovú súťaž Topovčianka, ktorá sa začína 21.